Aktuálne mám dostupný svoj nový Ascolab merch na realgeek.cz. Linky máš v popise, bež to čeknúť a keď si merch objednáš, tak ma označ niekde na storke. Let's go! Čauko všetci, dúfam, že máte radosť z toho, že ma opäť vidíte, pretože ja som pravdu povedať celkom aj rád to, že konečne túto kameru vidím a konečne budem vidieť vaše reakcie v komentároch a budem sa s vami môcť trošku porozprávať a môžete mi volať, čo teda napísať do komentárov alebo tak. Pretože okolo 2 mesiacov nevyšlo, že absolútne žiadne video a nejdem to do nejako rozobrať, že prečo. Ja som to všetko vysvetľoval na mojom Instagram, takže ak to neviete, že prečo som nevydal videa, tak ma nesledujete na Instagrame a to je chyba. Videá pravdepodobne nebudú úplne pravidelné ako kedysi, zatiaľ iba na nejaký ešte čas. Uvidíme, ako sa mi bude chcieť do toho veľmi naskočiť. Toto video som si povedal, ale že chcem natočiť hlavne kvôli tomu, pretože hej, dosť dlhú dobu nič nevyšlo na mojom kanáli a nechcem, aby ten kanál úplne skapal, ale zároveň som našiel jednu veľmi, veľmi zaujímavú vec, ktorá si myslím, že by stála za to sa trošku na to pozrieť a natočiť o tom video. Samozrejme podľa názvu videa a miniatúry asi viete, o čo pôjde, pretože našiel som automat a veľmi dobre viete, že ja veľmi rád testujem takéto automaty. Keby môžem ísť do Japonska, kde sú ich milión týchto automatov, tak tam okamžite proste idem, pretože tam ich je naozaj veľa a sú tam fakt ešte zvláštnejšie automaty, ako máme tu. Tu na Slovensku, konkrétne priamo v Bratislave, priamo v Nivách, je automat, ktorý vám spraví kávu. Čo je na prvé počutie. Máme tu milión automatov, ktoré vám vytvárajú nejakú kávu. Proste normálne stlačíte, že je button nejaký a vám to spraví kávu. Ale tento automat je dosť iný a veľmi zaujímavý, pretože je to v podstate automat, ktorý ovláda akoby robotická ruka. Normálne, že robotická ruka a to ma veľmi fascinuje. Táto ruka, aspoň teda čo som videl nejaké videá, tak normálne chytí, zoberie pohárik, spraví vám tam, tuším, že nejaké mlieko, potom vám tam dá kávu a blbosti a viete si tam teda spraviť nejakú kávu. Ako musíte uznať, že je to podľa mňa celkom zaujímavé. Takže som si povedal, že po dlhej dobe a celkom trošku väčšej pauze si toto musím proste natočiť, lebo to chcem sám aj vyskúšať a prečo len spraviť video o tom, chápem. Tento automat sa volá, že Rossum Cafe. Nachádza sa konkrétne v Nivách pri autobusovej stanici. Jediné, čo musíme vlastne teraz spraviť, je to ísť sadnúť do auta a ísť do Niv a tento automat proste otestovať, že ako funguje, akú kávu robí a ďalšie veci. Ja už normálne mám aktuálne teraz pocit, že som už aj zabudol, že ako vlogovať, alebo čo točiť, lebo normálne, že zabudám niektoré základné veci. Trošku som z toho vypadol, ty vole. Celý čas je naozaj pekne vonku, úplne krásne, ty kokos, slniečko bolo, akurát bola, že zima, ale celý čas bolo pekne a teraz som sa rozhodol, že idem točiť video, idem von a normálne, že tu je, že škaredo, špatne, hnusne, ty vole. Ale tak nevadí, máme pozitívny deň, tak či tak. Buďme radi, že môžeme byť, že sme zdraví a tieto veci. Na linku v popise stále máte dostupný môj merch s motýlikom. Videl som, že niektorí z vás ho dostali aj na Vianoc, čo sa ma veľmi potešilo samozrejme. Tiež nezabudnite používať kód ASCOLA10 na Quince, ak si chcete objednať nejaké tie veci. Samozrejme s tým podporíte aj mňa a máte aj vy nejakú tú zľavu, kdyby náhodou, kdyby nieco. Mám pre vás pripravené ďalšie asi 2 alebo 3 videá. Neviem síce úplne presne, kedy ich budem točiť. Na niektoré musím ísť aj von, takže keď bude takto škaredo ako je teraz, tak asi sa to trošku zdrží. Ale mám 2-3 videá pre vás pripravené, na ktoré sa dosť teším. A ja pevne teda verím, že čoskoro teda výjdu, pretože chcel by som byť trošku viac aktívnejší vo februári už. Hlavne január bude taký trošku nakopávací a tak. Stay tuned, ja určite som neskončil s YouTube, nebojte sa ani nič. Takže veľa ľudí sa ma pýtalo aj to, že či sa mi náhodou niečo nestalo. Nie, nestalo sa mi nič, som v poriadku, všetko zdravie, funguje. Akurát som sa začal sústrediť trošku na iné veci, ale to som vysvetlal na Instagrame, takže choďte ma sledovať na Instagrame, ja dávam tam dosť veľa takých informácií, čo sa deje so mnou aktuálne. Som veľmi zvedavý, čo tam vôbec nájdem a dúfam, že tam nebude nejak extra veľa ľudí. Nemám rád veľa ľudí, keď je okolo mňa, keď točím, takže dúfam, že tam nebude veľa ľudí, ale je 12 hodín iba, 18.1. Ja som si ako tak myslel, že tu bude menej aut, ale tu je normálne, že kolona v tomto onom kruháči, ty vole. Dobre, si lístoček. Dobre, zaparkované by sme mali. A teraz musím nájsť ten stroj a hlavne ešte najskôr musím nájsť vchod. Že kde sa to nachádza, lebo úplne presne neviem ako no. A kde je ten vchod? Celkom mimo zaujímavý vchod. Dobrá správa je, že som našiel vchod, sa nachádza vchod. Tu máme schody a ja by som mal ísť na -1, ale lebo to je pri autobusovej stanici. A autobusová stanica je ale tu niekde.
a ja musím ísť predchod autobusovej stanice. Takže teraz musím ísť zase naspäť dole, mám pocit, a nájsť autobusovú stanicu a tam bude nejaký ten stroj pri vchode. To reálne v Nivách sa význam najmenej, pretože sem nechodím, pretože tu je strašne veľa ľudí stále. A to sa ide dole. Je to vždy strašne veľa ľudí, preto sem nechodím a preto ma Nivy ani nepoznám. A ja nemám rád nejako extra veľa ľudí, takže keď idem do nejakého nákupného centra, tak Nivy to určite nie sú. Sleduj, a tu je to. Tu sa ide dolu. Tu sa ide dolu. Máme nejaké schody. Celkom dosť ľudí, ako pozerám. A mám pocit, že už vidím ten stroj. Už vidím ten stroj, automat. Tam je vzadu. Sleduj to. Tu je stroj času. Je to naozaj veľa ľudí, tých okolo, všade okolo. Řekni, že takto nejako vyzerá. Tu máš tú ruku a pravdepodobne tu ti vyrobí potom tú kávu. Toto tu je porozlievané, ak tak pozerám. Tu máš tie blbosti. Tu máš možnosti, že ktoré si môžeš dať. Máme tu kafe latte, cappuccino, coca tea, kafo double latte. Takže ideme to vyskúšať. Máš tu aj že? Ako si objednať? Máš tu, že vyberte si nápoj, vodí si druh kávového zrna, doplnkové možnosti potom a platba. Pozerám, že tu máš aj GPay, aj Apple Pay, to vyzerá celkom fajn. Môžeme to skúsiť objednať. Ja aktuálne mám chuť na... Dáme si, že kafe latte. Myslím, že latte si dáva každý. Dáme si, že kafe latte. Trošku to je spomalené na dotyk, mám taký pocit, aké zrna tam chcete. O tom môžete prečítať, že čo tam vlastne, aké to zrna vlastne sú. Tu sú Diamond Santos, Brazília a Sierra Azul Chiapas, Mexiko. Ja si dám Brazíliu. OK, dáme ďalej. Aha, tie boli za 0,3 centov. OK, aha. Dikon to kýva na mňa normálne. Dikon sa hýbe. On to poviem púta ľudí normálne. Dobre, dáme si, že mlieko plus, bezlaktózové mlieko, OK, máte bezlaktózové a plnotučné mlieko. Potom tu máte, že sirup, mandlový, karamelový, barziaky, bez cukru, hnedý cukor, dáme si, že hnedý cukor, ja mám rád hnedý cukor. OK, dáme si, že normál. A potom ešte máte, že sirup, mandlový, karamelový, vanilkový a taký barziaky. A dáme si, že vložiť do košíka. A počkaj, ja tu mám, prečo tu mám, že dve? Cappuccino aj kafe latte, nechcem dve. Chcem zmeniť. Zmeniť. Nie, ja chcem iba jedno vy... Aha, okej. Okay. Trošku to má zlú kalibráciu, mám taký pocit. Okej, toto chcem, toto som si vybral, ja to tam niekto navolil predtým. Dáme objednať. A tu kliknem. Sem kliknem a... Ops. A tam normálne som videl takú bodku, že to je tak naľavo viac. Takže platím 3,60 za toto kávu, sleduj to. Môže platiť teda Visa, Pay a GPay. Môžeme priložiť kartu. A už sa hýbe. Sleduj to. Takýmito strojami naozaj ľudia prichádzajú u robotu, mám pocit, ale toto už je taký dosť dobrý stroj. Keď to vloží, sleduj to. Tu ti načapuje kávu. Teraz čapuje už. Čapuj tam, bratku. Ešte sa to nečapuje. Aha, tu sa voláča načítava. Aha, už tam dáva mlieko. Sleduj to, dáva tam mlieko. OK. Dobre. Čo ďalej? Až tu robot čaká stále. Trošku to ale povylieval voláč, lebo to je celkom také rozliaté. OK, teraz dáva kávu. Dobre, robot to vyberá, poďme na to. Káž. OK. No, tak to je riadne, on to teraz dá dole. OK. Tak to je dosť brutál, akože nehovorím nič, to je dosť brutál. To je dosť brutál. A to ja si teda tým pádom všetko. A tu si potom viete vybrať a tieto blbosti. A neviem to vybrať. A. OK, to viem zavrieť keď tak. Tak a máte tu aj tieto slamky, ktoré že z duše neznášam. To sú najhoršie slamky na svete. Dám dovačku. Dám dovačku. No a teda mám svoju kávu hotovú takto. Celkom dosť jednoduché. Akože nečakal som od toho nič zložitejšie. OK, ja som si tu našiel takýto spotíček, aby som si ochutnal túto kávu. Brazílskú kávu. Už si nepamätám presne to meno, že aké to bolo. Ale myslím si, že tam neviem, či bude niečo, čo recenzovať. Akorát mi napadlo, že som sa tam mohol dať ten sirup, čo tam bol, ale tak ja nemám rád také veľmi kávy, takže nie som na ňu zvyknutý, že by som asi nevedel zhodnotiť. Ale ochutnáme, no čo uvidíme.
Lebože príde mi to taká úplne rovnaká káva ako z nejakého mekáču alebo tak. Viem, že mekáči majú také normálne kávovary, toto je taký skôr jakýby domáci kávovar, ktorý je ovládaný na ovládanie, na diaľku pravdepodobne. Tým systémom, ktorý tam v podstate funguje. Na mňa, podľa mňa, tá káva je, akože povede, neviem, čo mám hodnotí viac na káve, je dobrá podľa mňa. Je fajná, je jemná. Určite si myslím, že to je celkom v pohode, akýby kávovar, tak to, keď chcete náhodou kávu a nechce sa vám ísť do nejakej kaviarne alebo tak si to zobrať. Akorát ma tu sere táto blbosť a že si to tu proste neviem položiť. To šikme a furt by to padá odtiaľ preč. Oh, come on. To mi pripomína ako v niektorých mestách, čo robia lavičky, aby som nemohli lahnúť bezdomovci. Tak sem si nemôžem položiť pohár. Okay. Že keby si tam dám plnú kávu, aby to padne, tak ma asi drbne. Podľa mňa tento kávovar akože fajn, vychytávka, keď sa ponáhľate a fakt nechcete ísť do nejakej kaviarne, pýtať si tam kávu alebo do McDonaldu alebo tak, tak vám to vie celkom rýchlo spraviť, ak tam náhodou nie je nejaká rada. Ale akože fajn. Nemyslím si, že to môže akože obrať ľudí o zamestnanie, ako veľa z nich asi hovorí, že takéto automaty oberajú ľudí o zamestnanie, takže si nemyslím, že nezná. Lebo proste barista je proste barista, keď chcete ísť na dobrú kávu, tak pôjdete do kaviarne a nepôjdete do automatu. Ale myslím si, že ako alternatíva fajn, cena takisto tiež. Podľa mňa, koľko som sa, nejakých 3,50 som platil, tuším? Ja si myslím, že celkom v pohode na Bratislavu, v centre mesta Nivy. Takže si myslím, že celkom v pohode. Čo sa týka nejakých tých cien, kľudne mi môžete napísať vy, že čo si myslíte o tých cenách. Pretože mi veľa z vás hovoríte, že som zblbnutý Bratislavou a Bratislava je predražená. O cenách, ktorých si ja myslím, že sú v pohode, vy hovoríte, že sú drahé. Tam mi kľudne napíšte vy, lebo ja v Bratislave to proste inak nebude asi už.